Dobrý deň, milí diváci. Vítame vás v relácii Predstavujeme vám. Dnes urobíme rozhovor s Michalom, ktorý chodí do dobrovoľného hasičského zboru. A určite mu to ide dobre, ale to sa dozviete, keď budete dobre počúvať. Michal, môžeš nám povedať, koľko máš rokov a odkiaľ pochádzaš? Mám 12 rokov a pochádzam zo Šuroviec. Koľko si mal rokov, keď si sa stal dobrovoľným hasičom? Ako si sa k tomu vôbec dostal? K dobrovoľnému hasičskému zboru som sa dostal, keď som mal 10 rokov. A to mi pomohol k tomu aj kamarát. A chodili sme spolu tam aj tam. Je vás v dobrovoľnom hasičskom klube? Je nás okolo 13, sme rozdelení na dve skupiny, žiaci a dorast. Žiaci sú od 7 do 15 rokov a dorast je od 15 do 18 rokov. Pamätáš si svoju prvú súťaž? A kde bola? A ako úspešne pre teba dopadla? Moja prvá súťaž bola vo Voderadoch. Bolo tam disciplína vodný útok. Dopadla pre nás super, lebo sme skončili druhý. Môžeš nám povedať, z čoho taká hasičská súťaž postáva a z akých disciplín? Dobrovoľná hasičská súťaž pozostáva z disciplín vodného útoku, niekedy štafeta a k jeseni máme súťaž, že jesenné kolo. Tam nám ide o výdrž a skúsenosti. Ktorá z týchto disciplín ťa najviac baví? Mňa najviac baví vodný útok, lebo je pomaly najjednoduchšia a nepotrebujeme tam toľko tých skúseností ako na jesennom behu. A štafeta tam ma to tiež nebaví, lebo tam potrebujeme viacej ľudí ako na jesennom behu a na vodnom útoku. Ako vyzerá taký tréning v rôznych ročných obdobiach? Na jar máme vodný útok, v lete máme vodný útok so štafetou a na jeseň máme beh, ktorý je s výdržou, zameraný hlavne na výdrž a na skúsenosti. Máme tam v tom jesennom behu hádzanie lopt, zhadzovanie a rozbalovanie a rozťahovanie hadíc. Pritom sa väčšinou sláva veľa urazov, ale dobre. Ak niekde horí, volajú hasiči dobrovoľných hasičov? Volajú, ale nás žiakov ešte nie, až do nás volajú hasiť a pomáhať aj pri povodniach a ďalších prírodných katastrofách. Čítaš aj nejaké knihy o požiarnej ochrane alebo o hasičov? Čítal som aj jednu, čo som si požičal od kamaráta a bolo tam hlavne skúsenosti od skutočných, akože už zamestnaných hasičov. Nie je nebezpečné robiť hasiča? Stalo sa ti niekedy už niečo? Nebezpečné je, hlavne keď začínate, lebo nie ste ešte pripravení na to. Mne sa stalo to, že keď som bol začínali, tak som išiel na jesenné kolo a tam sme rozbalovali hadicu. A samozrejme, ako najmenší som si udrel s koncovkou hlavu a som tam mal peknú hrču. Chce sa ti vždy na tréning, ak sa ti nechce, ako sa prinútiš? Na tréning sa mi niekedy nechce a väčšinou pre mňa volajú alebo prídu pre mňa kamaráti. Čo ťa najviac z toho všetkého baví? Najviac ma baví z tej práce, akože z toho pomáhania ma baví to, že môžem nejakým ľuďom pomôcť v núdzi, v ťažkostiach. Čo je snom takého hasiča? Snom každého hasiča je hasiť a skutočný požiar a pomáhať pri povodniach. Michal, ďakujeme ti za tento veľmi zaujímavý rozhovor a prajeme ti veľa hasičských úspechov a dobrodružstiev. A vy, milí diváci, sa môžete tešiť na ďalší diel. Čaute!